Imunodoplnky na báze beta-glukánu. Beta-glukán je látka, ktorá znižuje riziko respiračných infekcií u detí. Fantastická záležitosť. To znamená nižšia šanca, že dieťa dostane nejakú respiračnú infekciu a je naozaj fantastický, ak máte dlhodobo sa opakujúce, vracajúce sa rekurentné respiračné infekcie. Beta-glukán teda zlepšuje tú mukóznu, slizničnú imunitu dýchacích ciest a zlepšuje obrannú funkciu hlienu. Pretože hlien, ktorý máme v dýchacích cestách, má obrannú funkciu. To je významná súčasť imunity, pretože ten hlien, ak má správnu konzistenciu, ak môže plniť svoju funkciu, tak slúži ako obrana proti patogénom. A práve tomuto napomáha beta-glukán. Beta-glukán sa študuje veľmi dlhú dobu. Je to polymér glukózy, povedané pre chemikov, čiže molekuly glukózy naukladané za sebou, to znamená prírodný polysacharid. On sa izoluje v podstate z bunkovej steny, ale tam je aj množstvo iných zložiek. Nachádza sa v bunkovej stene húb. Poznáte najznámejší beta-glukán z hlivy ústricovej, volá sa pleurán. Takisto sa beta-glukán nachádza aj v bunkovej stene kvasníc, morských hriaz alebo obilia. To znamená, že máme aj potravinové zdroje beta-glukánu. Pre nás také najčastejšie, najbežnejšie teda obilie, jačmeň, ovoz, ale aj v ryži, v pšenici, v kukurici. Čiže tu všade nájdeme beta-glukán. Beta-glukánu sa venuje velikánska veľká pozornosť, pretože tisíckami štúdií je dokázaný vlastne pozitívny vplyv na zdravie človeka. V Ázii má v podstate konzumácia húb veľmi dlhú tradíciu, čo sa týka čínskej medicíny. Tam sú na prvých miestach húby ako táto hliva, potom rej, šišitake a tak ďalej. Sú všetko z evolučného hľadiska veľmi staré látky. Niekoľko stoviek, ak nie tisícok teda štúdií preukázalo pozitívny vplyv doslova na imunitný systém. Beta-glukán to je imunostimulant, je to prirodzený imunomodulátor, ovplyvňuje imunitnú odpoveď, má antialergické účinky a má protizápalové účinky. A čo teda opäť vyzdvihujem, má schopnosť teda zlepšovať tú slizničnú imunitu. Okrem toho sú dokázané už aj je dokázaný už aj pozitívny vplyv, čo sa týka stresu, stresových situácií, regulácia hladiny cholesterolu, regulácia hladiny cukru, ochrana pred rôznymi toxínmi z prostredia, prevencia nádorových ochorení, alergií. Mohla by som takto pokračovať ďalej, ale ideme teda naspäť k tomu, čo potrebujete vy, maminky, vedieť. Beta-glukán študuje jeden český uznávaný profesor. Poznajú ho v celom svete, volá sa profesor Vetvička. Môžete si pozrieť stránky betaglukan.cz a on hovorí, že beta-glukán má nulovú toxicitu. Že to je látka tak prirodzená, že jednoducho nie je možno sa ním predávkovať. A kľudne odkazujem opäť na zdroje, pozrite si ho. Je tam hodinová prednáška. Avšak, veľmi dôležité, biologický účinok beta-glukánu samozrejme ovplyvňuje stupeň čistoty. Ak je to ten výživový doplnok iba napráškovaná huba, respektíve rozomletá huba, to sú tie najlacnejšie beta-glukány, tam tá látka nie je izolovaná, tak v podstate podľa tohto pána profesora, tak experimentálne štúdie, ktoré on vykonal, dokázali, že vlastne takéto výživové doplnky majú minimálnu, ak vôbec nejakú účinnosť. Jednoducho je to preto, že v tej bunkovej stene sa okrem toho beta-glukánu nachádza ešte veľké množstvo iných látok a tie bránia vstrebávaniu toho beta-glukánu. To znamená, že on sa skôr v podstate vylúči stolicou, než by mohol účinkovať, než by sa mohol vstrebať. Takže pri kúpe pozerajte, musí to byť izolovaný beta-glukán a keďže proces tej izolácie je finančne náročná záležitosť, odrazí sa to aj na cene. Čo sa týka toho typu, tak podľa štúdií pre nás Európanov sú najvýhodnejšie tie kvasničné beta-glukány. To znamená beta-glukán z kvasníc, ale zase pozor, musí byť taktiež izolovaný, lebo ak by nemusel byť, tak aj tá kocka droždia, čo máte v kuchyni, tak aj tá už by bola dávno liekom. To je presne to isté, to sú tiež kvasnice. Takže toľko k beta-glukánu. Toto je za mňa taký jeden z tých top imunodoplnkov.